Dámy a páni, priatelia, milí televízni diváci, vítam vás pri sledovaní pravidelnej diskusnej relácie Žiadlo. Mojimi dnešnými hostiami sú, ak dovolíte, predstavím najprv dámu, pani doktorka Viera Juríková, vedúca referátu správy škôl a školských zariadení Košického samosprávneho kraja. Dobrý večer. Dobrý večer. A pán inžinier Jaroslav Kapitán, riaditeľ Strednej odbornej školy technickej v Michalovciach. Správne som to povedala? Správne. Dobrý večer. Tak, aj keď je tu dáma a pán, ktorí možno, že nemajú veľa spoločného, ja vám prezradím, že témou našej dnešnej diskusnej relácie bude 10 rokov, jubilejných rokov Strednej odbornej školy technickej, ktorej je pán riaditeľ riaditeľom, teda pán kapitán riaditeľom, a ktorú za zriaďovateľa tejto strednej školy je tu pani doktorka Juríková, ktorá nám trošku porozpráva možno, že či už o tej genéze školy, alebo o tom, ako škola funguje dnes, už možno či po tej finančnej stránke alebo organizačnej, ale v každom prípade začnem pánom riaditeľom, aby nám trošku ozrejmil a povedal o tej strednej odbornej škole technickej možno naozaj tú genézu, ako tá škola, ktorá v tomto roku otvoril vlastne 10-krát jubilejný svoj školský rok alebo brány. Takže ako to všetko začalo? Pretože máme v Michalovciach 95-ročné gymnázium a vy ste len, ak vezmeme v úvodzovkách, 10-ročná škola. Takže kde bola táto škola predtým? Ako to celé vzniklo? Proces to nebol jednoduchý. Začal sa niekedy v roku 2001-2002, kedy sme sa riaditeľa Michalovských stredných škôl technického zamerania stretli a vzhľadom na vývoj populácie, čiže na tú demografickú krivku, sme si povedali, že je treba niečo s technickým vzdelávaním v Michalovciach robiť, pretože videli sme, že aké prichádzajú do škôl populačné ročníky a hrozilo, že by niektorá z tých škôl, ktoré potom sa spojili do tej jednej školy, bola pre slabý záujem, v podstate, že by bola zrušená. Hovoríme o ktorých školách v tom hovoríme čase? Hovoríme o školách v tom čase. Bola to Stredná priemyselná škola elektrotechnická, Stredná priemyselná škola, ktorá bola na ulici Ľudovíta Štúra, ona bola so zameraním na strojárstvo a stavebníctvo. Potom to bolo stavebné učilište a strojárske učilište. Takže štyri boli školy. Tieto štyri školy. A lokalitou, ak pripomenieme tým starším Michalovčanom, alebo tým, ktorí si pamätajú, jedna mala sídlo na Močarianskej ulici, jedna na Partizánskej, to bolo to učilište, ďalšia 23, elektrotechnická takisto na Partizánskej. A tá stredná priemyselná škola bola za policajtami na ulici Ľudovíta Štúra. Na ulici Ľudovíta Štúra. Takže vtedy išlo o tieto štyri školy. Ono som nejako tých 10 rokov žila v tom, že to zriaďovateľ povedal, že namiesto štyroch škôl zrazu budeme mať jednu. Ako to bolo pred tými 10 rokmi? Vy ste v tom čase už boli pri tom, takže ako si na tie začiatky spomínate? A kde vznikol teda? Hovoríte, že to bol prvý impuls od tých riaditeľov? Ono v podstate ten bod, kedy vlastne sa to zrealizovalo, sa dá datovať od toho roku 2007 a vtedy ten pokyn prišiel od nášho zriaďovateľa, lenže my sme boli na to pripravení. My sme vypracovali projekt, ktorého autorom, alebo hlavným autorom bol pán inžinier Miloš Luterán, ktorý sa nazýval Racionalizácia a reforma technického odborného vzdelávania a prípravy v Michalovciach. Keďže som už o tom hovoril, že videli sme, aký je vývoj populácie, sme chceli pripraviť nový model školy, ktorý možno, že oproti bývalým školám by mal mať nejaké zmeny. My sme navrhovali, keďže v tom čase sa prijímacie skúšky nemuseli robiť na tieto odbory, ktoré naše školy mali, tak sme navrhovali, aby boli prijímaní žiaci do prvého ročníka všetci bez prijímacích skúšok a aby vlastne už v tom prvom ročníku po jeho ukončení sa rozhodli, či pôjdu študovať stavebníctvo, strojárstvo, elektrotechniku, respektíve, či sa budú uchádzať o maturitné vysvedčenie, alebo o maturitné vysvedčenie s vyučným listom, alebo len o vyučný list. Čiže ten prvý ročník mal byť pre všetkých rovnaký? Áno, robili sme tak tie vzdelávacie programy, aby predmety, ktoré v podstate vychádzali z učebného plánu, ktorý bol pre nás tedy záväzný, aby sme ich dali do prvého ročníka tak, aby všetci mohli absolvovať tie predmety, ktoré musia absolvovať. A potom vlastne v tých vyšších ročníkoch by sa to potom delilo už podľa toho bližšieho zamerania. Dokonca sme navrhovali, aby pre tých, ktorí budú študovať na trojročných odboroch, aby si mohli doplniť maturitu nie v nadstavbovom štúdiu, pretože pre takýchto žiakov by sa musela zriadiť nová trieda ako to nadstavbové štúdium, ale my sme navrhovali takúto schému, aby sa preradili do tretieho ročníka tzv. Priemyslováckeho odboru a tak boli prispôsobené tie
učebné plány, že v podstate všetky predmety by absolvoval tak, ako by mal, a keby sa v tých trojročných odboroch našiel jeden, nemal by problém pokračovať ďalej v tom štúdiu, aby si to ukončil maturitnou skúškou, ale keby, že bol iba jeden a chcel robiť nastavové štúdium, tak v podstate tedy nie je možné otvoriť. Takže to bola naša taká cesta. Hovoríte v minulom čase, čiže vtedy to prešlo, zriadovateľovi sa to zdalo ako zaujímavý nápad? Nielen zriadovateľovi, ale aj ministrovi školstva, respektíve ministerstvu školstva. Vy ste boli prvými, ktorí s takým niečím prišli? V rámci kraja trebárs? V rámci kraja určite, ale ja mám pocit, že aj v rámci Slovenska. My sme tento proces naštartovali, už sa urobili aj prvé kroky z tohto projektu, len potom v roku 2009 ministerstvo školstva vydalo prvé štátne vzdelávacie programy, ktoré trošku zmenilo ten náš systém. Čiže sme to nemohli naštartovať v plnom rozsahu, urobili sa niektoré prípravné práce, ale ďalej sme museli pokračovať podľa tých štátnych vzdelávacích programov, ktoré nám vlastne nám určilo. Ako to v tom čase prijal hlavne pedagogický zbor týchto štyroch veľkých škôl v meste? Veľké, kedysi boli veľké, no možno, že potom sa redukovali počty, ale predsa len to boli učiteľské zbory, pedagogické zbory štyroch stredných škôl. Ako sa to v tom čase prijalo? Ja vás musím popraviť, boli to vlastne nie 4 školy, ale 5, pretože my sme navrhovali v projekte 4 školy, ale zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja odhlasovalo ešte 5. školu a tým bola bývala stredná odborná škola, v minulosti stredná poľnohospodárska technická škola, čiže v podstate poľnohospodárska škola na Kapušianskej. Čiže spojilo sa k tomu vášmu štvorčlennému projektu, áno, ešte prišla táto 5. Čiže v podstate z 5 škôl sa spojilo do jednej školy. Určite to nebolo jednoduché v tých začiatkoch, pretože mnohí sa pýtali, prečo sa to robí. Niektoré napríklad stavebné učilište sa presťahovalo hneď od prvého dňa z ulice Partizánskej na ulicu Kapušianska. Tam boli otázky pedagogov, prečo k nám, kto sa nás pýtal. Čiže nebolo to jednoduché, ale ja si myslím, že postupom času to všetci pochopili a našli si k sebe cestu, až ja si myslím, že sme skoro všetci ťahali a ťaháme za jeden povraz. Takou najcitlivejšou otázkou v tom čase bola proste naozaj len tá personálna záležitosť. Muselo odísť veľa pedagógov, respektíve odchádzali postupne nejako do dôchodku, alebo akým spôsobom ste riešili túto dilemu? V čase spojenia škola mala 1680 žiakov. Boli sme najväčšou školou na Slovensku, čiže vtedy v podstate ten hlavný zmysel tejto racionalizácie nebol v tom, aby sme prepustili pedagógov, vlastne, ale aby sme zabezpečili odborné technické vzdelávanie meste Michalovce. Keďže pokles žiakov bol veľký, veď sme sa dostali teraz k číslu 680 v tomto školskom roku, takže tým pádom, že nám ubudali žiaci, kto v školstve pracuje alebo sa vyzná v tom systéme, tak vie, že od počtu žiakov sú vlastne vyrábané alebo vytvárané úväzky pre učiteľov a ako náhle tie hodiny nám dali nejaké konkrétne číslo, tomu sme museli prispôsobiť aj počet pedagógov na našej škole. K súčasnosti sa dostaneme o chvíľočku, ja predsa len nechám vás trošku vydýchnuť a spýtam sa v tejto súvislosti pani doktorky Jurikovej. Takýto proces, ktorý nastal v Michalovciach, keď hovoríme, že bol prvý v Košiciach a možno aj v rámci celého Slovenska, k takýmto podobným redukciám dochádzalo v rámci Košického kraja aj inokedy v nejakých iných mestách? Ako to vy vnímate? Ja by som rada doplnila, že vlastne tento projekt, ako pán riaditeľ tu popísal, bol súčasťou potom našej racionalizácie. To znamená, že materiálu, ktorý bol prvým racionalizačným materiálom v rámci kraja ako takého, súvisel s poklesom počtu žiakov v rámci kraja a týkal sa všetkých miest, ktoré máme. To znamená, že racionalizácia prebiehala v tom istom období v Košiciach, v Rožňave, v Trebišove, v Michalovciach, na Spiši. Ale tam už nešiel dobrovoľný projekt zo strany riaditeľov, ako to bolo v Michalovciach, ale už to bola racionalizácia zo strany zriadovateľa. Čiže už to išlo nejako zhora, ako keby. No, ak mám pravdu povedať, tak projekt, ktorý tu bol spracovaný a vlastne bol projektom nejakej novej modernej školy, technickej školy, čiže kreovalo sa niečo nové. Inde sme museli pristúpiť v rámci dohôd a rozhovorov s jednotlivými školami k vytvoreniu a spojeniu dvoch škôl do jedného subjektu. A častokrát dochádzalo aj k spojeniu gymnázia so strednou odbornou školou a vtedy prvýkrát vznikali spojené školy v rámci kraja.
Ako sa to po tých rokoch vnímať, ako to teda vnímate v súvislosti s touto našou školou Michalovskou, ako ostaneme na tomto, na tejto pôde? Viete to nejako vyhodnotiť z toho finančného hľadiska, alebo z ekonomického, alebo z hľadiska správy školských budov, alebo iných? Ako to vnímate s odstupom času? No, samozrejme, tento demografický vývoj v rámci kraja musel priniesť so sebou tieto zmeny, spájanie škôl do jednotlivých spoločných subjektov, pretože v tom čase už nebolo únosné, aby Košický samosprávny kraj v rámci odboru školstva udržiaval všetky budovy, ktoré školstvu patrili. A samozrejme, bol tu aj určitým spôsobom dlh na týchto budovách, ktorý bol z predchádzajúceho obdobia, modernizačný dlh, a tieto budovy potrebovali aj opravy, rekonštrukcie, a na to bolo potrebné vytvoriť aj nejaké finančné prostriedky, aby tie budovy sa prispôsobili tomu modernejšiemu trendu, tomu, aby tá vybavenosť materiálno-technická v týchto školách bola na tej úrovni, ako to prináleží už tejto dobe. Dá sa povedať, že toto združovanie v Michalovciach, alebo ten projekt Michalovských škôl, keď hovoríme, že ich bolo vlastne až 5, sa stalo nejakým ukazovateľom pre vás a pre tie ostatné školy v kraji? Že sa podľa takéhoto nejakého mustru ďalej pracovalo? Áno, dá sa povedať, pretože to, čo sa udialo v Michalovciach, to spojenie bolo na základe vzájomných dohôd a na základe toho, že títo ľudia sa tu dohodli a vytvorili si ten nový spoločný subjekt. Na základe toho potom sme pristupovali aj k racionalizácii v iných mestách a vytvárali sme subjekty, alebo teda snažili sme sa vytvárať subjekty predovšetkým tak, aby sme zabezpečili pre daný región skupinu odborov, ktorá v tomto regióne trhom práce bola požadovaná. To znamená, že boli tam zamestnávateľia, ktorí tie a tie profesie potrebovali. Dá sa vôbec hovoriť o nejakých číslach, ktoré by povedali, že k akej úspore napríklad došlo zlúčením alebo združením týchto 5 škôl v Michalovciach? Existujú takéto čísla? Neviem, koho by som sa mala na to ušiť čísla, ak sme hovorili, že či v personálnych oblastiach, či v otázkach úspory budov, energií a podobne. Vyhodnocovalo sa to niekedy? No, čo sa týka budov, tak tu sa môže povedať, že uvoľnili sa hneď 2 budovy. Škola sa presťahovala do menších priestorov. To znamená, že tá efektivita tu určite bola. Tieto ostatné budovy škola už nespravovala, čiže v tomto prípade úspora bola. No a časom s tým vývojom došlo aj k redukcii počtu zamestnancov, pretože zamestnanci aj prirodzeným spôsobom odchádzali do dôchodku a noví už sa neprijímali. Čiže škola si už budovala nový tím svojich pracovníkov. Takže nešlo o nejaké dramatické zásahy. Teraz ostaňme pri tom kraji, ako to vnímali. Alebo dá sa povedať, že v Michalovciach to teda dramatické nebolo, ale možno v iných mestách áno? Lebo vždy každý vníma to, že zruší sa jeho škola alebo zlúči a podobne, keď je niekto zvyknutý 30 rokov učiť na tej škole a zrazu je zamestnancom niečo iného. Boli niekde aj také dramatickejšie niekde prestupy v rámci kraja? Ťažko povedať, že by to bolo dramatické, pretože my sme sa vždy snažili, aby predtým, ako vôbec k nejakému spájaniu škôl dôjde, spolu sme komunikovali a snažili sme sa o to, aby tí pracovníci, či už na našich školách, respektíve na iných, našli miesta. V ojedinelých prípadoch sme sa snažili aspoň o to, aby to boli tí pracovníci, ktorí už mali prirodzený odchod do dôchodku. Ale vždy to bolo na základe dohôd, bral sa do úvahy aj samozrejme ľudský činiteľ a v každom takomto subjekte, kde došlo ku spojeniu, potom čas ukázal, nakoľko ešte sa to vyvíjalo ďalej. Pretože ten pokles a vôbec tá racionalizácia, ktorá bola ako prvou racionalizáciou, mala potom aj svoje pokračovanie o niekoľko rokov ako druhá racionalizácia. A ukázalo sa, že to bolo opodstatné. Určite to bolo opodstatné. Vrátim sa k vám, pán riaditeľ. Aké boli to 10 ročí, aké bolo to 10 ročí potom už po zlúčení alebo po združení tých 5 škôl? Kde ste vlastne, ste sa nakoniec ustabilnili? Ako ste sa ustabilnili? Aké odbory sa ukázali tými najlepšími? Alebo ako z toho vášho pohľadu toho riaditeľa bolo tých 10 rokov?
Tak určite to neboli ľahké roky, ale od toho sme tam boli, aby sme to nejakým spôsobom riešili. Prvé 3 mesiace sme nemali ešte zriadený účet, čiže naše výplaty išli cez účet zriadovateľa, to bolo asi tá taká... Ťažké začiatky? Áno, ťažká skúška, ale sme ju zvládli, čiže potom už nás čakali len také veci, na ktoré sme boli skoro pripravení. Určite sa treba ešte vrátiť aj k tomu, že súčasťou školy ešte bolo aj školské hospodárstvo, kde sme obrábali zhruba okolo 300 hektárov pôdy. Mali sme okolo 120 kusov hovädzieho dobytka. Pred tými 10 rokmi. V tom roku, keď sme sa spoločili, to ešte bolo všetko súčasťou školy, pretože to školské hospodárstvo patrilo pod bývalú poľnohospodárskú školu. No ale postupom rokov, keďže ten vývoj populačný bol taký, aký bol, tak sme uvoľnili, prvým rokom sme uvoľnili priestory na ulici Partizánskej, bolo to bývalé stavebné učilište. Po druhom roku sme uvoľnili priestory na ulici Ľudovita Štúra a v podstate pred 2 roky sme uvoľnili aj priestory na ulici Močiarianskej, pretože stali sa pre nás nadbytočné, pretože ako správny gazda sa môže prikryvať len takou perinou, na akú má, keďže financovanie škola tak, ako je, tak sme boli nutení, aby sme pristúpili k takýmto... Takže vlastne ten proces bol postupný, že ste sa stiahli vlastne do týchto dvoch budov terajších, to je, bol vlastne, ako počúvam, postupný proces. Určite, bol to proces nebolo postupný. Nebolo to zase nič také dramatické? Tak to nebolo, pretože už sme mali skúsenosti nejaké z tých prvých rokov, že ja si myslím, že sme to aj hravo zvládli. Aj keď ona došlo k poklesu zamestnancov, ale určite to nebolo nejak dramatické u ľudí, ktorí boli v takom produktívnom veku. Aj keď boli aj také prípady, hlavne v THP oblasti, ale čo sa týka pedagógov, to väčšinou boli pedagógovia, ktorí odchádzali prirodzene do dôchodku. Náš priemerný vek pedagogických zamestnancov je teraz okolo 53 rokov, takže v podstate my budeme mať za chvíľu problém s tým, že ako získať nových ľudí do služieb v školstve, pretože dnes nájsť dobrého učiteľa a hlavne s technickým zameraním, ja si myslím, že je problém, pretože jeho finančné hodnotenie v školstve a niekde vo výrobnej sfére je trošku odlišné. Keďže sa ešte rozprávame stále o tej, aj keď nedávnej minulosti, čo sa stalo s tými budovami, ktoré škola opustila? Tak my máme priestory jednak na Močiarianskej, ale ostali nám ešte priestory aj stále na Tovarenskej. Do dnešného dňa patria škole. Vyvolali sme už viaceré rokovania so správou majetku, ktorá patrí pod Košický samosprávny kraj. Dohodli sme sa zatiaľ, síce to ešte nie je uzavreté, že od 1. januára by tieto budovy mali prejsť pod správu tohto odboru, pretože pre nás je to záťaž. Jednak finančná, ale v podstate ale aj technická, pretože treba zabezpečovať akú takú údržbu na tých zariadeniach, jednak sú tam veľké areály, takže treba to udržiavať. Takže zatiaľ je to, má to škola na starosti, ale keď to všetko... Vaša škola to má áno, na starosti? Áno, naša škola na starosti, ale keď to dobre dopadne, tak v podstate od 1. januára by sme sa toho mali zbaviť. Ale znamená, že to, sa toho zbavíte majetkovo, alebo to pôjde do nájmu? Majetkovo, čiže by to prevzala tá vlastne... Je to SROčka, ktorá je zriadená pri vyššom územnom celku, ktorá má na starosti takéto zariadenia, ktoré nie sú využívané na vzdelávacie účely, aby ich spravovali oni. Áno. Znamená to, že aj z perspektívneho hľadiska vám zatiaľ tieto dve budovy, v ktorých teraz ste, stačia? Stačia určite. Tieto kapacity nie sú využívané na 100%, čiže aj keby sme sa v blízkej budúcnosti, čo je môjim takým tajným želaním, opäť začínali rozrastať, tak ja si myslím, že nebudem mať tak skoro problémy, že by sme sa nevedeli tesnať. No, lebo vy myslíte dopredu, keď aj prvý pripravujete projekt, tak preto sa na to pýtam, aby, viete, ako stalo sa v Bratislave, že zatvorili plno materských škôlok a odrazu nemajú kde umiestňovať deti, tak aby sa toto, vy hovoríte, že ak by sa to aj stalo, že príde nejaký populačný rast, tak budete mať stále priestorov dosť. Dobre, pán riaditeľ, tak poďme teraz na súčasnosť vašej školy, aby sme to trošku predstavili, tú vašu školu z tej pozície aktuálneho školského roku 2017-2018. Ako funguje škola teraz? Koľko máte tých pedagogických zamestnancov? Aké máte odbory? Kto vlastne študuje v ktorej budove? Alebo ako to funguje teraz u vás? No, tak začnem v podstate od tých odborov. Škola zabezpečuje vzdelávanie v takých hlavných odboroch, a to je elektrotechnika, strojárenstvo, stavebníctvo, doprava spojená s ekonomikou. To je v podstate toto, čo sme podedili. Tým smerom sa chceme uberať aj naďalej.
že ktorý odbor je na ktorom pracovisku. To sú aj tie tradičné odbory, ktoré stále boli na tejto áno, našej škole? Áno, sú to aj tieto odbory, ktoré tradične boli na tejto škole, ale boríme sa s niektorými odbormi, ktoré nevieme naplniť a pritom trh práce si ich žiada. Napríklad. Sú to napríklad strojárske a stavebné odbory. Či už sú to maturitné, alebo aj odbory s výučným listom, bohužiaľ, stretávame sa s tým, že aj keď sa nám prihlási nejaký počet žiakov, ale je to tak nízky počet, že nedokážeme otvoriť triedu a to je na škodu veci, pretože trh práce tieto profesie, respektíve tieto odbory potrebuje, ale nedarí sa nám ich naplniť. Keďže veľký boom zaznamenala elektrotechnika, respektíve oblasť informatiky, tak sme sa rozhodli, že založíme, alebo požiadame o zaradenie do siete nového odboru, a to sú informačné a sieťové technológie. Je to nový odbor v podstate, ktorému bolo pridelené už aj nové číslo a požiadali sme zaradenie do siete aj tzv. Technické líceum, čo je na úrovni bývalej strednej odbornej školy priemyselnej, kde boli stavebné a strojárske odbory. To je vlastne škola, ktorá pripravuje stredné technické kadre, respektíve kadre, ktoré potom môžu pokračovať v štúdiu na vysokej škole. My to liceum chceme zamerať na oblasť strojárenstva a oblasť stavebníctva. Toto je naše gro. My ponúkame štvoročné odbory s maturitou, štvoročné odbory s maturitou a s výučným listom a trojročné odbory. A potom ešte aj nadstavbové štúdia, ktoré sú vlastne so zameraním na stavebníctvo, elektrotechniku a strojárenstvo, kde tí, ktorí ukončia vzdelávanie trojročných odborov, aby si mohli doplniť, pokiaľ o tom aj zaujem, štúdium maturitnou skúškou. Pozastavím sa nad tým liceom. To bude v rámci tejto existujúcej školy nejaká organizačná jednotka, alebo čo znamená to liceum? Je to študijný odbor, odbor technické, s takým názvom technické liceum. To je v podstate príprava pre vysoké školy a to technické liceum má svoje smerovania. Môžeme smerovať do oblasti strojárstva, stavebníctva, ale aj elektrotechniky. Ale keďže my tú elektrotechniku máme pomerne silnú, tak týmto smerom nechceme ísť v tom liceu, ale chceme sa zamerať na tie strojárske a stavebné odbory. O tých nových odboroch, keď ste hovorili, tie budú aktuálne teda až v tom budúcom školskom roku. Teraz v podstate navarujeme žiakov do týchto odborov. Ešte sa trošičku naozaj vrátim k tej minulosti. Hovorili ste o tom, že máte málo ľudí práve na tie stavebné odbory. Pokiaľ si dobre pamätám, svojho času bola jedna veľká kampaň, keď si Michalovská stavebná firma jeden čas doslova s vami kooperovala, spolupracovala, kde chceli práve týchto ľudí, murárov, tesárov, ľudí, ktorí oni intenzívne potrebujú na stavbách. Ako takáto spolupráca dopadla? Veď oni boli ochotní aj investovať do toho, chodiť, robiť nejaký nábor týchto ľudí. A viem, že to v konečnom dôsledku to potom nesplnilo svoj účel. Bola takáto aktivita vyvinutá zo strany zamestnávateľa. Tej sme ešte neboli spojení do tej veľkej školy. Čiže to bolo ešte pred tými ano, 10 bolo rokmi? Bolo to ešte pred tými 10 rokmi, len zamestnávateľ chcel veľmi rýchlo výsledky. V podstate, že keď raz do toho zainvestovali, oni chceli už na budúci rok nejakých žiakov, ale ono to vzdelávanie nie je proces, ktorý sa dá zmeniť z dňa na deň, z hodiny na hodinu. Čiže potom v ďalších rokoch sa už k tomu nevrátili a bohužiaľ ono to takto rozumiem. Dopadlo. Ako ale predsa len teraz fungujete predsa na škole to, že s tými zamestnávateľmi intenzívne spolupracujete v rámci toho duálneho vzdelávania, tak ako to funguje teraz? Zákon, ktorý hovorí o duálnom vzdelávaní, bol schválený alebo platný od roku 2015. My sme takúto spoluprácu mali už od roku 2009, ktorá síce nebola ešte podložená týmto zákonom o odbornom vzdelávaní, ale bola to spoločnosť BSH, ktorá s nami vstúpila do zmluvného vzťahu, kde vlastne my sme pripravovali žiakov po tej teoretickej stránke a po praktickej stránke sa pripravovali žiaci v priestoroch danej spoločnosti, aj keď niektoré činnosti vykonovali aj naši majstri, ale boli to pripravovaní žiaci na konkrétne svoje pracovné miesta v danej spoločnosti. Prinieslo to pomerne celkom dobrú spoluprácu, aj keď by som to privítal, keby to bolo trošku vo väčšej miere, pretože keďže je to spoločnosť, ktorej záleží na tom, aby mali veľmi kvalitných zamestnancov, oni začali investovať trošku viac aj do vzdelávania týchto žiakov, dokonca im platili
súkromné hodiny, respektíve hodiny mimo toho pre cudzí jazyk a rôzne iné aktivity robili a začali ich finančne motivovať. V tej motivácii boli ich výsledky študijné, pracovné, dochádzka. A keď sme na pedagogických radách robili vyhodnotenia, žiaci, ktorí sa pripravovali pre danú spoločnosť, mali oveľa lepšiu dochádzku a oveľa lepšie študijné výsledky. Bolo to na nich vidno, že oni chceli, žili s tou spoločnosťou. Samozrejme, niektoré veci ich možno, že učili trošku aj tým spôsobom, že nejaká firemná politika, ktorá sa na škole až tak do hlboka, alebo tak neučí v takom rozsahu, ako by si to vyžadovalo, oni trošku do nich vniesli a už v tých vyšších ročníkoch bolo vidno hrdosť, že áno, ja som budúci zamestnanec tejto spoločnosti, pri ktorú sa pripravujem. Prečo hovoríte v minulom čase? Pretože ono sa to zmenilo a v podstate od roku 2015, keď platí zákon o duálnom vzdelávaní, my sme v tej spolupráci pokračovali, len rozdiel je v tom, jeden veľký zatiaľ, keď sa chystá sa zmena, že škola prichádza od roku 2015, keď sme vstúpili do duálneho vzdelávania o finančnú čiastku, ktorá bola ako venovaná na to praktické vyučovanie. Lebo v minulosti... O finančnú čiastku, ktorú vám dalo ministerstvo školstva. Áno. V minulosti celá čiastka vlastne prišla, čas na teóriu prišla do školy a čas na praktické vyučovanie prišla do spoločnosti, ktorá si vykonávala vlastne svojich priestorov. Takže aj praktickú. Škola, aj tá spoločnosť toho niečo finančne mala? Podľa duálneho systému je to tak, že škola zatiaľ dostáva len financie, ktoré sa týkajú teoretického vyučovania a praktické vyučovanie musí zabezpečovať zamestnávateľ. A keďže my máme triedu, ktoré je počet žiakov väčší ako sa vyučuje v tom duálnom vzdelávaní pre konkrétneho zamestnávateľa, v našom prípade je to 14 žiakov maximálne, tak ten zvyšný počet škola musí vykonávať odborný výcvik v podstate na vlastné náklady. Čiže je to teraz pre nás taká finančná strata, ale išli sme do toho, pretože v dnešnej dobe ponúknuť rodičom, respektíve ich deťom po skončení základnej školy, že im ponúkame odbor, respektíve štúdium v odbore, kde po skončení bude zabezpečené zamestnanie a počas štúdia je už možné si finančne prilepšiť. Ja si myslím, že to je dnes motivácia, ktorá sa ešte nedala ničím prekonať. Myslíte, že dojde možno v nejakej zmene? Ako zdá sa, že pán riaditeľ si chváli to obdobie pred rokom 2015. Ako to vidíte vy ako zriadovateľ? K zmene samozrejme, že dôjde. Momentálne pri ministerstve školstva sú pracovné skupiny, ktoré pracujú na zmene zákona o odbornom vzdelávaní, ale momentálne by bolo asi predčasné ešte rozprávať o tom, čo všetko sa zmení, ale je tu veľmi silná požiadavka aj zo strany škôl práve, aby sa riešila otázka normatívu pre praktické vyučovanie aj v týchto prípadoch, lebo tu v Michalovciach je to aspoň tá celá skupina, ktorá sa pripravuje pre duál, ale my sme krajom, kde tí zamestnávateľia sú menší a častokrát do duálneho vzdelávania pripravovať si chcú nechať dvoch až štyroch žiakov a vtedy tie náklady, o ktoré škola de facto prichádza, jej chýbajú. Čiže v iných mestách sú to iba takéto počty nižšie? V iných mestách toho nášho kraja, ale táto mestách škola máme ešte školu, ale je to forma prípravy duálneho vzdelávania už v pomaturitnom odbore. Všade inde sú tie počty približne asi tak ako u pána riaditeľa, len ja hovorím o firme, pretože tu je to jedna firma, ktorá pripravuje celú skupinu, ale na inej škole tých 12 žiakov pozostáva napríklad zo žiakov, ktorí sa pripravujú v duálnom vzdelávaní napríklad pre 4 firmy. Ako vy komunikujete a spolupracujete s touto strednou školou, vy ako zriadovateľ? Kedy spolu prichádzate do styku, aká je tam administratíva, respektíve čo im schvaľujete ako zriadovateľ odbor školstva? Tak spolupráca s touto školou je na veľmi dobrej úrovni, pretože tak, ako sme na úvod povedali, že je to tá škola, ktorá mala byť ako školou toho moderného typu, tak táto škola tie trendy zachytáva, o čom svedčia, aj pán riaditeľ asi neskôr povie, že sú, teda pri nich funguje Centrum odborného vzdelávania a prípravy na veľmi dobrej, kvalitnej, nielen materiálno-technickej úrovni, ale aj personálnej. To je jedna vec. A to, kde my ako zriaďovateľ asi najčastejšie vstupujeme, to je vlastne
pri práci alebo pri zaraďovaní odborov do siete, kedy musí byť veľmi dobrá komunikácia na oboch stranách, pretože my ako zriaďovateľ podávame žiadosť na ministerstvo školstva o zaradenie do siete a všetky podklady pripravuje nám škola s tým, že odbor, ktorý v súčasnosti sa už zaraďuje do siete, musí byť odborom, ktorý na trhu práce je požadovaný. To znamená, že firmy potrebujú pripravovať žiakov v tých odboroch, ktoré zasa, my zaraďujeme a tam práve je tá novinka u pána riaditeľa, že keďže v súčasnosti sa veľmi rozvíja ten IT kraj, tak je to vlastne, sú to odbory, ktoré sú zamerané práve do tejto oblasti. Pani doktorka už načrtla aj centra odborného vzdelávania, ktoré v kraji fungujú vo viacerých školách. Ako je to u vás? Ja by som sa ešte vrátil k tej otázke, ktorá bola predtým, pretože naša škola vstúpila do spolupráce cez duálne vzdelávanie ešte s jednou spoločnosťou, je to spoločnosť Michatek. Uh-huh. Nie je to v takom rozsahu ako spoločnosť BSA, ale aby som na to nezabudol, pretože už druhý rok máme spoluprácu aj s touto spoločnosťou. Čo sa týka centra odborného vzdelávania, určite to bola vec, ktorá nás trošku posunula dopredu, pretože sme sa museli aj my trošku pozastaviť nad tým, že... Trošku to scharakterizujte pre divákov, ktorí nie sú v tom školstve doma. Čo tie centra odborného vzdelávania znamenajú? Vlastne majú predstavovať také vzdelávacie centra, kde sú najmodernejšie technológie, ktoré si nemôže dovoliť kúpiť každá škola a pripravujú žiakov, respektíve nielen žiakov z vlastnej školy, ale aj z žiakov satelitných škôl, pripravujú pedagogov na tieto nové technológie, ale ponúkajú svoje služby aj podnikateľskej sfére. My sme jeden čas sme mali rozbrnutú spoluprácu so sirárňou Bell, kde sme robili testovanie v automatizácii, pretože toto centrum je zamerané na automatizáciu elektrotechniku ako takú vo všeobecnosti. A potom malo nastať nejaké preškodovanie, len došlo k nejakému zadrhelu, neviem, že ako to pôjde ďalej. Trošku máme problém s tým, že sa nám nedarí zabezpečiť chod centra odborného vzdelávania tak, aby sme boli v tomto centre sebestačný finančný, čiže aby sme si na seba zarobili, pretože záujem zo strany výrobných spoločností nie je taký veľký, ako sme mi predpokladali. Čiže ak by to bolo ideálne, tak mi to vysvetlite. Znamená to, že máte nejaké zariadenia technologické na škole, ktoré nemá žiadna iná škola alebo nejaký iný výrobný podnik? Čo to teda máte konkrétne? Máme zariadenia, ktoré nemajú viac menej školy, pretože tie výrobné podniky majú. Tak konkrétne sú to u nás softvery a tá výpočtová technika, ale máme aj robotizované pracovisko, na ktorom v podstate učíme deti, pretože viete, že dnes je doba robotov a naprogramovať taký robot nie je až taká veľká veda, zvlášť pre mladých Dobre, ľudí. Čiže máte robotizované pracovisko, máte tam aj vyškolených ľudí a vy viete túto službu ponúknuť niekomu. Komu napríklad? Kto to môže využiť tieto veci, ktoré vy u vás na škole máte? Ako som už povedal, jednak zamestnávateľská sféra, ale aj úrady práce, pokiaľ by potrebovali nejaké mm-hmm. preškolenia alebo nejaké vzdelávanie, pripraviť ľudí tak, aby sa vedeli zamestnať tí, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní a mali by o to záujem. Ale hlavne v tej sfére podnikateľskej, pretože učíme tam veci, ktoré dnes potrebuje, ja si myslím, že každá jedna spoločnosť, lebo je to automatizácia, tie výrobné linky, bez toho vlastne v podstate sa nedajú ani nejak udržiavať alebo nastavovať. A dnes to už nie je o tom, že príde nejaký udržbár s sadou kľúčov a umazaný od oleja, ale dnes príde s počítačom, s notebookom na pleci a vlastne napichne koncovku, zistí, kde je problém. Čiže viac menej sa tieto veci riešia už týmto spôsobom moderným. A samozrejme, že treba byť na to pripravený. A pokiaľ sa trend bude vyvíjať týmto smerom ďalej, tak ja si myslím, že naša potreba na trhu práce bude ešte oveľa vyššia, ako je doteraz. Ja keď som si robil takú analýzu, pretože chodím na rôzne konferencie a pri jednej konferencii v Českej republike vystúpil riaditeľ jedného podniku a povedal, že navrhol odboru školstva, respektíve ministerstvu školstva, aby
určovali pre jednotlivé školy, kto čo má učiť podľa toho, akým podielom sa podieľajú na tvorbe hrubého domáceho produktu. A ja keď som si robil takú analýzu na Slovensku, tak naše odbory, ktoré my ako škola vyučujeme, sa podieľajú 42% na tvorbe HDP. Čiže ja si myslím, že to nie je málo, a keďže teraz žijeme v takej dobe, kde zriadovateľ, respektíve ministerstvo školstva cez zriadovateľa určuje výkony pre jednotlivé školy, tak možno aj to by malo byť jedným z tých ukazovateľov alebo nejakých meritiek, podľa ktorých by mal zriadovateľ určovať, že ktorá škola by mala koľko prijať absolventov. Ja si myslím, že keď má niečo fungovať v technike, musí byť spätná väzba a musí byť regulácia. Bez regulácie to fungovať nebude. Keď to nebudeme regulovať, tak to asi nebude ani dobre. Akým spôsobom sú stredné školy, konkrétne tá vaša, financované? Financované stredné školy sú v podstate rovnako, sú to dva zdroje. Sú to originálne kompetencie, ktoré v podstate, to sú činnosti ako je jedáleň, školský internet, respektíve rôzne krúžky, alebo takáto činnosť. To sú zdanie nášho zriadovateľa a potom sú to prenesené kompetencie, ktoré vlastne sú zdanie nás všetkých, ktoré sú z ministerstva školstva. Dobre. Aktuálne ste škola, ktorá je na tom finančne ako? Tak závisí to od počtu žiakov. Samozrejme, je, na každý odbor je normatíva. Naše odbory sú zradené do rôznych skupín, ale určite by sme privítali, keby bolo viac žiakov, alebo tým pádom by bolo aj viac peňazí. Ja si osobne myslím, že systém financovania škôl nie je dobrý, pretože s tým, že k nám príde žiak, je to určitý balík peňazí, aj keď to takto poviem, možno, že trošku nepekne, ale viete, že bez peňazí sa v podstate fungovať nedá. A možno, že aj na úkor tohto systému financovania klesá kvalita a úroveň nášho vzdelávania vôbec na Slovensku. Môže si aj zriadovateľ dovoliť kritizovať finančný tok peňazí alebo systém, akým je súčasné školstvo dotované? Alebo povedať si na to môže svoj názor? No, ak mám povedať niečo k financovaniu, tak momentálne asi neexistuje žiadny spravodlivejší systém financovania. Je pravda, že to normatívne financovanie na žiaka nám robí problémy, lebo skutočne ten žiak sa stáva akýmsi nositeľom toho balíčka peniazy pre našu školu, čo niekedy spôsobuje aj to, že školy sa možno až tak neorientujú na to, čo potrebuje zamestnávateľ, ale skôr, aby tých žiakov dostali k sebe. To znamená, hľadajú tie odbory na zaradenie do siete, ktoré sú také zaujímavejšie, respektíve sú také tým svojim názvom príťažlivé pre rodičov. Takže tu určite je problém. Samozrejme, že je teraz nejaké obdobie, kedy, tak ako pán riaditeľ povedal, pripravujeme, alebo štvrtý rok už určujeme pre naše školy cez všeobecne záväzné nariadenie počty tried pre prijímacie konanie. A tu je vlastne cesta aj k tomu, aby sme možno i tú sieť našich škôl spolu s našimi riaditeľmi nastavili tak, aby sme jednak pokryli to, čo vlastne z pohľadu toho perspektívneho vývoja bude potrebné, a teda kde je treba vymieňať tú pracovnú silu tak, ako prirodzene odchádza do dôchodku, ale hlavne, aby sme vzdelávali v tých profesiách, ktoré naozaj tí zamestnávatelia potrebujú, a pokiaľ nebude dostatok týchto pripravených absolventov, môže sa nám stať, že mnohé firmy zmenia aj svoje pôsobisko a že teda to Slovensko nebude pre nich na tú výrobu ako svojej firmy príťažlivé. Poďme teraz to premeniť na tých konkrétnych žiakov, ako keď ste hovorili o tom, že áno, každý žiak je dobrý, ale predsa len určite existuje aj u vás nejaký individuálny prístup k týmto žiakom. Respektíve ten individuálny prístup je už aj v tom, čo hovoríte, že chodievajú na tie vzdelávania a tak ďalej priamo k zamestnávateľovi. Ale akým spôsobom vy pracuje vaša škola práve so žiakmi? Máte nejaké úspechy alebo máte niekoho, máte dajme tomu v triede, ja neviem, 30 žiakov. Viete zistiť, že tento žiak je nejaký výnimočný a tomu žiakovi dokážem dať nejakého samostatného učiteľa, alebo na tomto žiakovi od 1. do 4. ročníka idem viacej pracovať? Viete, práca učiteľa je pekná, ale aj náročná. Ja si myslím, že je úlohou učiteľa, aby hneď po príchode žiaka k nám do školy
vlastne zmapoval, robil taký screening, čo v triede máme, respektíve čo na škole máme. A priestor nejaký veľký na ten individuálny prístup počas vyučovacieho nie je, aj keď to robíme, to je pravda, pretože keď sme škola technická, niektoré praktické cvičenia nám vyhláška nedovoluje, aby sa vyučovanie realizovalo po celých skupinách, respektíve po celých triedách, ale sa delí na skupiny. Ale keď sa objaví nejaký žiak, ktorý by mal záujem o svoj odborný rast, možno že vo väčšej miere, ako to nám predpisujú, respektíve ako to nám ukladá náš vzdelávací program, tak takýmto žiakom sa venujeme mimo vyučovania. Jednak je to kružková činnosť, alebo je to aj príprava na rôzne súťaže, ktoré vypisuje buď ministerstvo školstva, alebo priamo niektoré výrobné spoločnosti, s ktorými máme takúto dobrú spoluprácu už dlhšie roky. A tam sa to potom ukáže, že ktorý je na tom ako šikovný, pretože pri realizácii takýchto prác, tam sa už vyžadujú aj vedomosti, nielen tie, ktoré nadobudú v škole, ale mnohé si musí už zoštudovať, aj keď dnes to nie je veľký problém, pretože zdroj informácií je veľký, len treba si z toho množstva vedieť vybrať. A máme aj takýto veľmi šikovný žiakov. Keby som sa trošku pristavil pri tých úspechoch, je ich celý rád, asi tu nie je priestor na to, aby som všetkých menoval, ale mne najviac v hlave rezonuje úspech nášho žiaka bývalého, ktorý sa volal Adam Lasák, ktorý dvakrát vyhral Zenit v mikroelektronike na celoslovenskej úrovni a v roku 2014 bol členom družstva Slovenskej republiky, ktoré bolo na súťaži odborných zručností Euroskiles v odbore elektronika, členom tohto družstva a získali tretie miesto a z slovenskej výpravy bolo vyhodnotenie ako najúspešnejší a dostal od nášho ministerstva zlatú medailu. Čiže to je pre nás takýto najväčší úspech. Samozrejme. Kde je dnes Lasák? Mám taký pocit, že bude v BSH, pretože on, keď vyhral druhýkrát celoslovenskú súťaž v Zenit mikroelektronike, členom hodnotiacej komisie boli aj zamestnanci z CERNu a tí mu ponúkli ako odmenu, okrem iných hodnot, ktoré získal, takúto stáž počas školských prázdnin. A keďže on tam bol celé prázdniny, pretože jemu sa veľmi zapáčilo, dokonca pracoval na samostatných projektoch, on tam ako žiak 3. ročníka, tak dohodli sa, že bude pokračovať na vysokej škole v Bratislave a po skončení školy, že sa stane zamestnancom CERNu. Ale keďže nejaké rodinné okolnosti ho prinútili zostať na východe, ja mám pocit, že mal by nastúpiť do BSH, do toho vývojového centra a vysokú školu si bude robiť popri zamestnaní. Je to veľmi šikovný chlapec, ktorý už pri príchode na našu školu, ako žiak základnej školy, mal 3 publikácie v amatérskom rádiu. Čiže on to robil, pretože ho to bavilo a robil na tom od podstate od 3. ročníka základnej školy. Takže je to o tom základe, v tom žiakovi a potom vlastne sa už len chytiť ho a dať mu podklady na to, aby mohol ďalej pracovať. Máte viacero takýchto lastovičiek? Máme viacerých. Máme, minulého roku sme mali celoslovenského víťaza v Sočke, to je stroškovská odborná činnosť. V týme bol samozrejme aj ten Adam, ale bol s ním ešte aj ďalší náš žiak, volá sa Galík. Potom z minulého roku sme mali na celoslovenskom kole stredoškolskej odbornej činnosti prvé, druhé a štvrté miesto. Hej. V súťaži AMAVET, ktorá sa konala, myslím, že to bolo minulého týždňa alebo tohto týždňa na krajskej úrovni, mám informáciu od kolegyny, ktorá vlastne bola ako doprovod, že sme postupili do celoslovenského kola. Čiže tých úspechov je veľa. Samozrejme, už nepočítam športové súťaže a v ďalších ako oblastiach, ako je olympiáda z ruského jazyka alebo ruské slovo, máme aj tam celoslovenských víťazov. Dokonca taká perlička, žiak, ktorý na našej škole neštuduje ruský jazyk, vyhral olympiádu v ruskom jazyku na celoslovenskej úrovni, Rišo Harman. Je to žiak, ktorý je druhého alebo tretieho ročníka. Veľmi si, čiže on to má iba ako koníček vlastne a vyhral. Čiže o to je to v podstate ako zaujímavé. Mali sme víťaza celoslovenskej súťaže, ktorú vyhlásilo ministerstvo hospodárstva. To bolo súťaž vo fotografovaní. Štievo Goraz, ktorý už nie je našim žiakom, už je na vysokej škole. V podstate ako cena bola pre víťaza, že celá trieda mohli si vlastne prezrieť vodné dielo Gabčíkovo. Potom vyhral minulého roku aj súťaž, ktorú
vypisuje Východoslovenská distribučná spoločnosť. V podstate nájdu sa aj šikovní chlapci, aj teraz máme šikovných chlapcov. Samozrejme, treba sa im trošku možno venovať viac ako tým ostatným, ale na to my vlastne si nachádzame priestor v rámci tej kružkovej činnosti, ktorú robíme potom vyučovacom procese. Dobre, pán riaditeľ, už sme v tej súčasnosti. Povedzme trošku niečo o tom trende alebo o trendoch, ktoré vás čakajú. Keď ste sa zlúčili tých 5 škôl, boli ste najväčšia škola v kraji a možno, že aj na Slovensku, ako ste povedali. Koľko to bolo teda v tom čase pred 10 rokmi žiakov? 1680 žiakov. Koľko je ich teraz? 680. 680, tak ste takým ťažkým srdcom to hovoríte. A teraz povedzte, je to ten najnižší počet, je to počet, už ste mali nižší, ako vy vidíte ten trend alebo tú pozíciu toho počtu, ak sa teraz bavíme o kvantite, nie o kvalite. Ako to vidíte? Už je to, stále to klesá, alebo máte pocit, že už sa to stabilizuje a pôjde to možno, že znova vyššie? Robíme si každoročne analýzu a jeden z takýchto hlavných bodov, hlavne vlastne nášho plánu práce, je, aby sme prijali väčší počet absolventov alebo uchádzačov už vidím, ako bude ukončovať v danom školskom roku. Ono sa nám to nedarí, len ten rozdiel medzi tými, ktorí končia a ktorí nastúpia, sa v podstate znižuje. Možno, že sa trošku zmení aj myslenie verejnosti, pretože ako aj médiá už na to upozorňujú, že niektoré povolania, respektíve remesla, ale aj odbory chýbajú na trhu práce a keď si niekto chce zabezpečiť, ja si myslím, že šťastnú budúcnosť, je to jedna z možných ciest. Ako škola spolupracujeme so zamestnávateľmi a tá spolupráca nie je len v tom smere, že my im pripravujeme žiakov po tej teoretickej stránke, ale ako viete, škola pripravuje školský vzdelávací program. A keď chceme pripraviť žiaka, ktorý by bol schopný vlastne ísť robiť ten odborný výcvik niekde ku zamestnávateľovi, tak tam sa musia stretnúť moji kolegovia a títo zamestnanci výrobného závodu a vlastne oni pripomienkujú tie naše školské vzdelávacie programy a sa snažíme ušiť ten vzdelávací program čo najviac na potreby budúceho zamestnávateľa. Aj keď sa to možno niekedy nedá, keď je to nejaké špecifikum a sa jedná o jedného dvoch žiakov, ale snažíme sa vychádzať ústretí a je to pre nás možno aj trošku práca naviac, ale na druhej strane to zvyšuje odbornú úroveň našich zamestnancov, pretože viete, že technika sa vyvíja milovými krokmi a ten učiteľ, keďže u nás je systém taký, že zatiaľ ešte o tom ministerstvo len hovorí, že umožní aj tým odborným zamestnancom, respektíve učiteľom, nejakú stáž vo výrobnom podniku, aby zistili, že kam to vlastne smeruje, tak my sa snažíme tú technickú úroveň, ale tú odbornú technickú úroveň udržiavať možno aj týmto systémom, že nám pomáhajú v tom naši partneri, ktorých vlastne sú zamestnávateľmi našich absolventov. Vyhodnocujete si potom úspešnosť toho, koľko z vašich absolventov je prijatých už či na vysokú školu, alebo koľko idú do praxe, koľko sú percentuálne, dajme tomu, na úrade práce, lebo hovorí sa, že vychovávať žiakov pre prax a nie pre úrady práce. Vyhodnocujete si to, aký je aktuálny stav vašej školy? Vyhodnocujeme, robíme to každý rok. Robím to od roku 99, odkedy sa na funkcii riaditeľa. Samozrejme, tie čísla sa menia. Určite máme žiakov, ktorí sú na vysokých školách. Zhruba pri terajšom stave škôl, keď sme spojení z tých 5 škôl, zhruba 40 až 45%, niekedy aj 50%, nám pokračuje štúdium na vysokých školách. Sú takí, ktorí sa zamestnajú, tamto percento sa pohybuje od 20 do 30%. Sú takí, ktorí nám odídu do zahraničia, ale sú aj takí, ktorí sú nezamestnaní. Bohužiaľ, ale musím povedať, že sú nezamestnaní s takým odborom, ktoré v podstate trh práce žiada, ale my ešte sme generácia, ktorá nie je naučená cestovať za prácou, pretože keď by bola ponúknutá práca v Košiciach od spoločnosti, od IT spoločnosti, tak oni odmietli, že nie sú ochotní cestovať 60 km denne do Košic. Ja si myslím, že ono aj tento problém sa u nás stane, ja si myslím, že minulosťou, pretože dnes rátať s tým, že keď skončím školu a zamestnám sa v svojom rodnom meste, v svojom blízkom okolí,
neviem, či to bude možné, a keď chce niekto rozvíjať to, čo nadobudol v škole, ja si myslím, že možno, že bude aj taká potrebná situácia, že bude musieť možno, že sa presťahovať do iného mesta. Veď koľký máme, ktorí sa presťahovali na západné Slovensko? Hovorí sa aj o tom, že možno, že nejaký príspevok na prácu mimo mesta, sa hovorí o tom, že tiež by možno, že v budúcnosti mohol byť. Vás sa teda už na záver spýtam, pani doktorka, ako vy vidíte tú demografickú krivku, alebo ten trend, ako to vyzerá v rámci Košického kraja a tých odborných škôl, respektíve škôl, ktoré pod vás patria. Vy predsa len robíte si možno, že také aj širšie analýzy, nie len čo sa jednej školy týka, ale vo všeobecnosti komunikujete určite aj s tými základnými školami. Vidíte, že či je ten populačný trend, či sa zvyšuje, alebo naopak, ako to vyzerá? Tak momentálne vyzerá to tak, že sme sa trošičku zastabilizovali a v najbližšom období by mal byť mierny nárast. To znamená, na základných školách už rastie počet žiakov, ale my očakávame, že vlastne pre to odborné vzdelávanie by sa aspoň tá skupina detí, ktoré v súčasnosti prijímame do odborného vzdelávania, tá sa pohybuje na úrovni tých 70% z populačného ročníka, by nám mala ostať. To znamená, že veľká väčšina škôl, tie, ktoré majú a ponúkajú tie odbory, ktoré trh práce požaduje, by už mala mať v súčasnosti ten počet žiakov asi v tom rozsahu, ako by to malo byť aj pre budúcnosť. Môžete vy ako zriadovateľ nejakým príkazom určiť, že na všeobecnú vzdelávaciu školu, respektíve na gymnázia, môžu ísť iba žiaci, ja neviem, s nejakým priemerom a podobne, a iní musia s nejakými danosťami inými ísť na iné školy. Je to z pozície zriadovateľa možné? Tak, alebo toto určuje len ministerstvo? Bohužiaľ, toto možné nie je. Všetko závisí od prijímacieho konania na príslušnú školu. To, čo ale my môžeme urobiť je, a čo robíme, je nastavovať počty žiakov, ktorí budú prijatí na gymnázia a stredné odborné školy aspoň v tých hraniciach percentuálnych. To znamená, že momentálne sa snažíme o to, aby nám počet žiakov, ktorí odchádzajú na gymnázia, neprekročil tú hranicu 30% populačného ročníka. Na to slúži práve to, ako som spomínala, všeobecne záväzné nariadenie, kde určujeme počty zatiaľ tried pre prvé ročníky v prijímacom konaní. Oproti tým predchádzajúcim rokom je tam nejaký teda pokles toho percenta? Tých 30 a 70 v tomto školskom roku už sa to prejavilo? Alebo sa to bude prejavovať až... Myslím si, že sa to prejaví trošku v blízkej budúcnosti, i keď ak sledujeme tie vývojové krivky na jednotlivých typoch stredných škôl, tak možno niekto by povedal, že na tých gymnáziách počty žiakov neklesajú. Ale naopak, tak ako úmerne k úbytku populácie klesali tie počty žiakov na stredných odborných školách, oni klesali aj na gymnáziách. Možno, že niekde sa pohybujeme niekde okolo percenta, kde nastavujeme nižšie ako v predchádzajúcom roku, ale ono je to proces. V súčasnosti už platí aj to, že vlastne tie rôzne promoakcie, ktoré robia školy, ktoré robí zriadovateľ, vlastne tá veľká snaha o to, aby sme odprezentovali tie nové povolania, nové trendy, to, čo bude zaujímavé, už má svoju odozvu aj u rodičov. Rodí sa to veľmi pomaly a veľmi ťažko, ale všetci veríme, že čím viac týchto aktivít bude, ak teda možno aj tie základné školy presvedčíme o tom a rodičov, že budúcnosť je v tých povolaniach, kde si nájdu uplatnenie, tak sa nám aj tento pomer ešte viacej upraví. Dobre, takže sme pred záverom našej relácie. Neviem, pán riaditeľ, či je ešte otázka, ktorá nepadla, čo by ste vy chceli ešte našim divákom, či rodičom, alebo budúcim žiakom, alebo svojim žiakom a svojim zamestnancom odprezentovať pri príležitosti toho, že ste zvládli bravúrne, myslím si, alebo podľa okolností tých 10 rokov, aj vlastne vášho riaditeľovania. Vy ste vlastne celých tých 10 rokov boli pri tejto. Baví vás to ešte, pán riaditeľ? Viete čo, niekedy som taký uťahaný, že si poviem večer, že treba sa na sebou zamyslieť, keď človek ráno vstane. A večer sa zamyslíte a ráno je to vôbec. A ideme ďalej. V podstate nesmie nás odradiť aj menší neúspech. Čo by som chcel povedať na záver? Možná snáď to. Chcel by som sa dožiť doby,
Tak ako to funguje vo vyspelých krajinách, že nie školy chodia robiť nábor, aby žiaci išli do školy, ale zamestnávateľ si u nich objednáva službu. Čiže aby sme sa my venovali tomu výchovno-vzdelávaciemu procesu. Chcem poprosiť rodičov, aby trošku možno niektoré mýty nechali za sebou, že ja chcem mať zo svojho syna to alebo to. Pretože keď má fungovať dobre spoločnosť, je potrebný každý jeden typ školy. My teraz sa ako stredné školy medzi sebou bijeme o žiaka, pretože že sú to pre nás peniaze. Ale to by nemalo byť vecou toho, že za chvíľu nám nebude mať kto urobiť strechu, ja neviem, kto vymaľovať byt, ale možno, že upiec chleba, možno, že ušiť nohavice, ja neviem čo. Potrebujeme aj lekárov, aj právnikov, ale nech sa to v rozumnej miere tak rozdeli, aby sme sa potom v budúcnosti my všetci mohli vlastne s kľudným svedomím posadiť do dôchodcovského stolca a povedať si, že má sa kto o nás postarať, čiže môžeme kľudne žiť svoj život ďalej. Ja len toľko, že aby sme neprepadali nejakým takýmto náladám, že ja chcem mať syna, aby tu, alebo dceru, ktorá bude len lekárom, len právnikom, alebo, pretože sú potrebujeme včera zvoriť všetky povolania, rozdielme to. A nech každý robí, to by bolo ideálne, keby každý robil to, čo ho baví. Ale robíme niektoré veci, ktoré robiť musíme, takže snáď asi. Len pretože to chcú rodičia. Napríklad. Aj, dobre. Tak. A ja by som možno ešte doplnila, že by pán riaditeľ pozval rodičov aj teda s ich deťmi na správnu voľbu povolania na dni otvorených dverí, aby sa prišli pozrieť na školu, aby videli, že naozaj je to škola, ktorá je moderná a ktorá má tú svoju perspektívu aj v budúcnosti. Takže už sa vás ani nepýtam, ako sa vám s takouto školou spolupracuje, ale určite môžete vy z pozície zriaďovateľa popriať tejto škole, neviem, čokoľvek. Tak ja by som škole popriala, aby tak ako doteraz vlastne zachytávali všetky tie vývojové trendy, modernizácie, aby im to naďalej ostalo a aby vždy a stále pripravovali žiaka tak, aby firmy, ktoré príjmú tohoto zamestnanca, boli spokojní, šťastní a objednávali si ďalších absolventov. A ja vám, pán riaditeľ, prajem trpezlivých kolegov, pedagogický zbor a veľmi šikovných žiakov. Takže hádam toľko na záver. Dámy a páni, mojimi dnešnými hostiami bol inžinier Jaroslav Kapitán, riaditeľ Strednej odbornej školy technickej v Michalovciach a pani doktorka Viera Juríková, ja si prečítam predsa len, vedúca referátu správy škôl a školských zariadení Košického samosprávneho kraja. Takže ak nás sledujete v premiére v piatok a nestihli ste celú reláciu, určite si nás pozrite ešte v pondelok alebo v stredu v reprízach. Majte pekný večer. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.